Takže čaute ľudia, tu zase Faneska dneska so špeciálnym hostom a to je Nádix. Dobrý večer, vítajte. Dneska sme si pre vás pripravili reakciu na video Five Nights at Freddy's Finale Song. Ja to nebudem dneska spievať, lebo som dosť vyčerpaný. A myslím, že sa to môžeme vezmať, čo hovoríš? Presne tak, skúsme to. Ospravedlňujem sa za toto len, že youtuberi. Samé reklamy. No to je trochu potichšie, aby nás bolo počuť. Presne tak. Ideme na to. No to len tak zo začiatku. Ale sa nezvyšuje, že je to najlepšie. Odošli. Áno. To je to toto. To nie. Teraz bude dobrá časť. To je najlepšie. Sice to je rýchle, ale je tvrdé. Nevadí. Ty si potreb. Co tam zaujímavé to? Foxy. To nemôže sa tvoja prejsť, To je odbon. áno. To som aj v iných video. Áno. To je to nenáhodné. Dobre to vyzerá. To bude strašné zase 3. To je tiež dobré. No, to máš ešte pokračovanie. Dobre. To je ten človek, neviem. A podaj. A bude tam sa nejde všetci 4 mimochodom. Ty, alebo čo to? Áno, na nič. No. Lebo ešte aj duchovia hovoria. No, jasne. Toto je ten na začiatku, čo tam všetko je na Áno. začiatku. No, to bol flashback. A jedna flashback. Áno. Nightmare. Koľko zubov? Ja to mám tí, ktorým sa nepáčia peniaze z videa, tak lásko ja ich budem natáčať a vôbec nezaujíma ich komentár. To je v poriadku, presne tak. Nevšimne si. Nikoho to zaujíma, nikoho nevadí. Jak sa hovorí, to ľudí to chytí. Až tak. Vyzerá jak malá. Ja bol skombinovaný. Pekne. To tam zelené. To si načínal za tom. A to bolo ako ono. Tam smerom. Presne tak. Takže to by bolo pre toto video všetko.
Ďakujem, že ste si ho pozreli. No a lajkujte, po prípade odber. Áno. Komentár. Presne tak. Všetko dobre, prajeme pekný večer. Nech sa vám darí. Jana Dix a Fajn SK, dovidenia.